pod Petrom Foretom. Všetko je pripravené na štart a v týchto chvíľach bolo odštartované cena blízkačarovi na 4. kategórii na 2000 metrov, odštartovaná so 7 koní. Nikto výraznejšie nezaostal, do čela pôjde z jednotky Toreso. Toreso za vedenia jokeja Radka Koplíka. V predných koňoch je aj druhý Kubovičovej zverenec It's Eddie a ten pravdepodobne vonkajšou stopou preberie vedenie. It's Eddie s Petrom Foretom na prvom mieste pri skúšobnom prebiehaní cieľom. Jeho tréningový kolega Toreso je druhý, na treťom mieste je Rora, štvrtý v oranžovom je Waldfürst, na piatom mieste na bariére Rubín, debutant v sedle s Petrou Zetkovou. Loreto, Beluš favorit, je priebežne predposledný, no a na poslednom mieste teraz na chvoste štartového pola je Gladiator Rock. Gladiator Rock teraz sa posunul na 6. miesto, posledný ostáva Rubín, ale všetko je to veľmi kompaktné na miete 1100. Vedie v týchto chvíľach It's Eddie pred tréningovým kolegom Toresom, tretí je Waldfürst, na 4. mieste Rora, 5. Loreto. Predposledné 6. miesto Gladiator Rock, dvaja chodroví zverenci zvalajú na chvoste balíka a s miernou stratou na pole je v týchto chvíľach Petrou Zetkovou navigovaný Rubín. Vedie It's Eddie, Toreso, Waldfürst, na tomto poradí na čele sa nič nemení. Na 4. 5. mieste je Loreto a Gladiator Rock, Rora je 6. a stále na chvoste Rubín. It's Eddie stále 1,5 dĺžky k dobru pred Waldfürstom, teraz mierne stratil pozíciu Toreso, ten je tretí. Loreto sa posúva na 4. miesto a už Jaroslav Línek ho povzbudzuje, aby sa posunul bližšie do čela. It's Eddie, Waldfürst, Toreso, štvrtý je Loreto, na 5. mieste Rora na bariére a zvonku Gladiator Rock. It's Eddie, takmer od štartu v čele. It's Eddie pod Petrom Foretom, zverenec Zuzany Kubovičovej, je na miete 200 v čele. Toreso na bariére, Waldfürst zvonku a Loreto najbližšie k tribúnam, ale It's Eddie v scenickom modrom drese sa víťazne prebehne, na 2. mieste Toreso. Tretí Waldfürst, potom Loreto, Rora, Gladiator Rock a posledný Rubín. Videli sme štart cieľ víťazstvo Kubovičovej zverenca It's Eddieho, ktorého v dostihoch viedol jokej Petr Foret, na 2. mieste Toreso, teda ďalší kôň z lotu trénerky Kubovičovej, ktorého je Toreso, štvrtý je Loreto, na 5. mieste Rora na bariére a zvonku Gladiator Rock. It's Eddie, takmer od štartu v čele. It's Eddie pod Petrom Foretom, zverenec Zuzany Kubovičovej, je na miete 200 v čele. Toreso na bariére, Waldfürst zvonku a Loreto najbližšie k tribúnam, ale It's Eddie v scenickom modrom drese sa víťazne prebehne, na 2. mieste Toreso. Tretí Waldfürst, potom Loreto, aby sa posunul bližšie do čela. It's Eddie, Waldfürst, Toreso.